Pekný deň, milí priatelia. Dnes sa nachádzame v partnerskom meste Senec na ďalšej z našich analýz tridenného zberu. A dnes je naším veľkým a zaujímavým hosťom Lucia Morvaj zo zálohového systému, ktorá sa zúčastní prvýkrát takejto reálnej analýzy. Takže veľmi sa tešíme, že si prišla. Vítaj medzi nami. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, tak som zvedavá, čo nájdeme. A našim cieľom je zistiť, ako ovplyvnil zálohový systém triedený zber, tú štruktúru odpadov. My vieme, že veľmi intenzívne už a už nejaké analýzy máme za sebou. Takže ďalším cieľom je okrem iných vecí zistiť, koľko fliaš a plechoviek označených symbolom Z sa nachádza v triedenom zbere. Takže my aj Luciu zapojíme do tohto nášho skúmania a potom, keď nájdeme nejaké fľaše s označením Z, ak také nájdeme, tak potom sa s ňou aj porozprávame, ako na tom zálohový systém na Slovensku aktuálne je. Takže Lucia, ideme na to? Ideme na to, ďakujem pekne. Takže je tu vzorka z kontajnerového zberu a v pozadí vzorka z vrecového zberu, takže obidva typy zberu budeme analyzovať. Vidíme, že ako to je sirupová fľaša, takže tá sa v podstate nezálohuje, tá stále patrí do žltého kontajnera, žiadne Z-ko tu nemáme. Áno, tá patrí nám, teda organizáciám zodpovednosti výrobcov. Rovnako tak Aviváž a podobné produkty, takže stále zálohujeme, ale stále aj triedime iný odpad. A tuto vidím jeden úlovok. Máme tu predsa len jednu plechovku, ktorá má symbol Z zálohované, takže tá tu skončila a nemala. Takže ešte stále máme aj takéto prípady, aj keď musím povedať, že aj z hľadiska toho, ako to hodnotia zatiaľ zberové spoločnosti, ten pokles je naozaj významný. Myslím, že sa pohybuje niekde na úrovni 80 až 90%. Je pokles plastových fliaš v žltých kontajneroch. My to cítime na úrovni zálohového systému a správcu zálohového systému, lebo ten tok dát máme v podstate denný. A vidíme, že dnes máme vyzbieraných viac ako 230 miliónov obalov a stále máme prechodné obdobie. To znamená, stále môžeš kúpiť aj nezálohované obaly, ale vidíme, že tie zálohované, ktoré sa uviedli na trh, že naozaj sa vracajú vo vysokom množstve a preto ich oveľa menej končí v žltom kontajneri, čo je dobré. To sú veľmi dobré správy, pozitívne, potvrdzujem, že to tak je a budeme ešte chvíľku teda hľadať ďalej, či sa tu nachádzajú teda Z-kové obaly. Je tu toho dosť. Je tu toho dosť, toho odpadu, ktorý dnes vlastne analyzujeme. Presunieme sa tu do strednej časti. Ja tam aj vojdem. Našli sme niečo. Aha. Takže mám dvoch pasažierov, ktorí nemajú byť v žltom kontajneri. Treba si povedať, že stále je to nový systém. Prechádzame na niečo, na čo sme roky boli zvyknutí robiť inak, ale tie čísla ukazujú, že naozaj sa gro tých zálohovaných plastových fliaž a plechoviek nepokrčených vracia do zálohomatov, čiže do obchodov. A vidíme tu stále ešte aj obaly napríklad aj zo zahraničných minerálnych vôd, alebo máme tu obaly, ktoré sú plastovými fľašami na minerálky, alebo sladené nápoje, čokoľvek iné, čo sa inak zálohuje, ale nemá Z-ko, má iba čiarový kód, to znamená, sú to stále ešte tie staré nezálohované, ktoré boli uvádzané na trh doteraz. Ešte stále ich môžete kúpiť do konca júna a už prichádza ten čas, kedy od 1. júla sa budú dať v obchode kúpiť iba nové zálohované obaly, takže možno následne na to uvidíme aj my v reále, že ako sa ten systém rozbehne v plnej kráse na plné obrátky, lebo zatiaľ sme v prechodnom období. Presne tak, ja to teda zhrniem. Končí nám prechodné obdobie ku koncu júna. To znamená, že do konca júna ešte stále môžete nájsť aj obaly, ktoré už patria typovo do zálohového systému, ale nie sú označené symbolom Z. Ale od 1. júla už takéto obaly, či už plastové alebo kovové, nenájdete. To znamená, že všetky nápojové obaly, plastové a kovové, už budú patriť správcovi zálohového systému. Aby tento systém fungoval dobre, tak naozaj si želáme, aby už nekončili v triedenom zbere, ani v netriedenom zbere a ani v prírode, lebo ešte stále nachádzame tieto obaly aj v prírode. A ešte by som sa chcela, Lucia, spýtať, vy ste rozbehli ten systém za neuveriteľných 10 mesiacov. Na rozbeh zálohového systému na Slovensku ste mali 10 mesiacov. Teraz sa blíži to polročné obdobie. S akými najväčšími problémami ste sa pasovali alebo sa pasujete? Takto, tá krátkosť času mala svoje dopady. Prirodzene je
dá sa to, ale neodporúčam to určite žiadnej krajine, ktorá sa do toho púšťa. Preto ten systém potrebuje sadnúť, potrebujú sa tie procesy aj vytestovať. Potrebujete, a to sú veci na pozadí, ktoré sú dôležité vyladiť, ale z pohľadu zákazníka. Zálohujeme, máme dnes viac ako 2600 odberných miest, takže aj tá sieť sa rozširuje, tam je dôležité, aby ľudia mali možnosť v blízkosti vrátiť. Nepokrčené, nestlačené a dôležité je ten výsledok, že sa naozaj môžu všetky recyklovať, vyrábať sa z nich nové fľaše, nové plechovky, uzavrieť sa tá materiálová slučka. To je to, o čo usilujeme zálohovým systémom. Nedá sa to zo dňa na deň, takže tie najväčšie výzvy, na ktoré narážame aj my, je spotrebiteľ, ktorý si musí zvyknúť napríklad, že ak sa vracia raz do týždňa veľké množstvo obalov, zrovna v sobotu, tak sa vám môže stať, že proste sa dostanete do radu. A nikto z nás nerad čaká. Takže skúste si tie zvyky možno nastaviť tak, aby ste to vracali priebežne, aby ste si nenechávali veľké množstva zrovna na víkend. A to sú také ale drobné rady, ktoré každý z nás ako spotrebiteľ si možno vyskúšal, že keď sa mi to raz stane, tak to nezopakujem. A potom sú to veci, že skúste pozerať aj tie odporúčania, ktoré sú na zálohom. A to niekedy vám to povie, že vráti vám fľašu prečo. Či je napríklad plná, ešte v nej ostala tekutina, alebo napríklad ju vložíte príliš hlboko, že z rukou až po lakeť, my tomu hovoríme. Aj to vás upozorní. Takže postupne, po jednom, ak vám to aj vráti, stačí niekedy pootočiť, vložiť ešte raz, stále je to stroj, môže mať svoje muchy a ak by sa stalo, že napríklad vám neberie tú fľašu, vždy sa treba obrátiť po niekoľkých ako keby pokusoch aj na zamestnancov daných prevádzok, sú tam na to, aby pomohli, treba byť trpezlivý, je to nové aj pre nich. Je to proste určitým spôsobom aj záťaž, ale myslím si, že to, čo máme na konci tej cesty, je čistejšia príroda. Vidíme to už dnes. Vidíme to, že aj ľudia, ktorým sa to nechce a odhodia to do žltého kontajnera, sú iní, ktorí si to vyberú a ktorým to stojí za to tú cestu merať do obchodu za 15 centov. A to si môžete uplatniť či už ako hotovosť alebo zľavu z nákupu. Takže myslím si, že je tam veľa momentov, ktoré už teraz vidíme po tak krátkej dobe, že sa to oplatilo zaviesť. Potvrdzujem slova Lucie Morvaj, už sa nám na Slovensku rozbiehajú tzv. Zberači a naozaj v niektorých mestách už sa to krásne ukazuje, že vyberajú zo žltých kontajnerov, zo zmesových kontajnerov alebo z parkov, záhrad, kde to nachádzajú povalané po zemi, lebo stále sú ľudia, ktorým je úplne jedno, čo so odpadom urobia. Tak títo zberači to teda po nich zberajú. Aj skúsenosti z ostatných alebo z okolitých krajín, kde tento systém už funguje, tento fakt potvrdzujú. My držíme zálohovému systému palce a veríme, že ten progres bude pokračovať naďalej a o pár týždňov vlastne vyhodnotíme sériu analýz, ktoré sme urobili práve kvôli zhodnoteniu aktuálneho vývoja zálohového systému, takže sa môžete tešiť na ďalšie video. A všetky dôležité informácie k zálohovému systému nájdete na www.slovenskozálehuje.sk. Sledujte aj tento web. Dovidenia. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem krásne a zálohujte.